Ďakujem, povedal, presne, poďakoval, no. A tu to tam všetko, no, poďakujem. No, vidíš, ako detičky poďakovali, no. Pozdravte sa pekne Mikulášovi. Všetky krajiny si prešiel. Všetky, všetky. Tak už tam musia aj nový boli, však? Koho si to sem doniesol zo sebou pre Boha? My sme si sem pri teba pripravili aj takéto kreslo, na ktoré si môžeš sadnúť a troška si oddychnúť. Ale skôr ako to bude, tak ešte ja mám pre teba jednu takú zložitú úlohu. Trúfáš si na ňu? Jasne. Tak sa pokúsime rozsvietiť tento náš krásny stromček. Krásne, nádherné. Dobre, takže dúfam, že budete sa snažiť spolu s nami, aby sme ten stromček rozsvietili. Mikuláš, skús. Stromček, rozsvieta. Ej, slabo, nič. Musíte aj vy trošku priložiť ruku k dielu a zakričať spolu s nami. Takže skúsime na druhý pokus. 3, 4. Stromček, rozsvieť sa. Zase nič. Bola kde je nejaký problém. Skúste to ešte raz najsilnejšie z plných púd, ako len viete. Stromček, rozsvieť sa. Výborné, zatlieskame si, na tretí pokus sa nám to podarilo, skvelé. Odýchni si. A vy čo, čerti, poslúchali ste? Ja nemusím. Ty máš výhodu, super. A ty si dobrúčka, však super. Dúfam, že dneska budete tuto nášmu Mikulášovi pomáhať. A to sa slúši a patrí. Dobrý večer. My sme všetci stromčeky, sme veľký, žiadne plienky. Preto všetka rádi máme, pesničky ti zaspievame. Ďakujem vám a dovidenia. Thank you.
Dobré deti, tak ja už idem. Podelte si a nech vám chutí. Môžete si sadnúť, my sa vám ďakujeme. Krásne ste spievali a tancovali do kúrenku. Mladúčke ste pani učiteľky Vojtkovej a pani učiteľky Morajovej z materskej školy na ulici Andreja Sladkoviča. A vlastne cuky kúpi už padá snež na chalupy. Na každého úzko snieží, na ho úkom na nábeži. Všetkým síkom do uša Výchol bílý mráz, svoj slúčok dlhokiel, všade vôkol nás, a zjavil bielý striek, len v očkách detí stále svieti smiech, keď zima kreslí bielú krivku do striek. Thank you.
sotva prišiel, tak sa tak ponáhľaš. Čakáme hola práce, prináša ľuďom svetielko lásky, dobra a porozumenia. Zatia teda nebudeme zdržiavať. Dovidenia, kráľovná, dovidenia. Ja som čertík, čertíček, volajú ma Bertíček. Chodím svetom sem i tam, čertoviny nesievam, bu bu bu. Nie, moje, niečo počujem, krik a zvada. Juuu, to je niečo pre mňa. Krásne ste spievali, tancovali deti. Pani učiteľka, takisto Mikuláš dovzdá sladkosti, ktoré vám pani učiteľka rozdelí. Tak krásne. On sa s niektorými rodičmi dohodol. On sa s niektorými rodičmi dohodol tak, že niektorým detičkám rozdá darčeky priamo tu, darčeky, balíčky priamo tu na pódiu, ale ostatným detičkám donesie tie darčeky a balíčky domov, keď si vyčistia čižničky, buď si ich dajú na okienko, alebo na balkón, alebo pred dvere. My tam máme taký zoznam, velikánsky, dlhokánsky. Je tam niečo napísané? Asi hej. No tak skús prečítať. Ale nejde ti to, Mikuláš, čert, je to slabé. Ty si nechodil do školy. Nemáme dole. No super. Skús ty, Lucinka, Janina. Takže poprosím si na pódium Stárinku Šálkovú, Matúška Rychňovské. A Adá. Ďalší môžu prísť. Viktorka Viglaská, Nelka Klikáčová, Karletka Gišová. Jakob Kolesník. Vidíte, koľko dobrých detí tu máme? Deti a deti. Ďalšie detičky si poprosím. Lilie Nováková, Ela Nikodémová. Máme tu ďalšie detičky. Danielko, Pavlí. Miška Adamcová, Matúško Mihálik, Peťko Michálik, Miška Adamcová, Matúško Mihálik. Ešte sa s tebou musíme rozlúčiť, Mikuláš. Ty máš ešte pred sebou dlhú cestu. Však mám pravdu. Dobre, takže my ti ďakujeme za to, že si ku nám dneska prišiel. Želáme ti veľa síl a úspechov, aby si to zvládol. A dovidenia zase o rok. Dovidenia o rok, dovidenia.
Chcete mi pribaviť malého? Čo ste? Jarno! Áno! Ale... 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 Ale...